jsme na druhém zápase turnaje Jure Alenára proti Loki Trnava. 14 hodin 2 minut. Beží naskočila 3. minuta. Prvého polčasu. Stavy 0-0. Slabšiu ligu a fitness. No akože tretiu ligu, tak aspoň to hovoril René, že to takto prezentoval. Je to je. No. Oni aj Moravčík vraj. Ale nepovedal. Tak. Aj tam Kremučík vidla. Uvidíme. No je s Holubom dneska tréner, keď hral s Toma, tak si ho zavolal. A ja som s ním prehovoril pár viet. Čistá zvuka, že? Ja som ťa videl ináč tam na tom tréningu, že si je dobrá výšia. Na finálu,
ti hráči sa smejú. Roberto Baggio. Leže, leže toto. Kúpol brámu. Doteraz plačil. Jondo, keby si sa nechlipol, tak to vyhráš? Čo? Asi ne. Asi ne? Nemáš seba vedomie, ak to brať. Vyhrať Ligu majstrov, no, tvrdil nám vtedy, že predsíslení mal zúžiť kade na 18 plus 2. Že v pondelok majú tréning, že rozdá dresy a lepší na sestrenie, ak to zanestáme, tak to nejde. Tak to povedal vám. A trénuje ich teraz 20 plus 2, lebo jeden je zranený a tam somovanie je ešte na dovolenke. Dneska hrali oné v Lohovci, že je to dobrá. Čakaj, aby mohol posunúť na 2 metra. A mohli ťuk-ťuk pred bránu. Poď! A podoražaj! Bum! No. Dobrá, Oli. Thank you.
Spinkáme. Tu je teplo. Ale oni sa menia, vieš? Oni sa čengujú. Ale treba vyhovieť. Poď až do brany, až do brany! Daj mu, pozri mi. Poď až do brany. No, dobrá. Súdi to vťahli. Ale to nepískal tento. To boli iní. Faul to bol. Len kde bol? Asi vonku, ale faul to bol. Faul to bol. Pozrieme to.
Áno, pam pam. Devätnásta minúta. Dobre, 19. minúta. 19. minúta je teplotná prestávka, nepočíva 1, ale na 4.